Na základnej škole sme v 5. ročníku písali také, že kto čo chce byť a napísal som, že herec. Ale to bolo nejaké vnuknutie alebo čo, ale potom ma táto myšlienka nejak opustila a nič som s tým spoločné ako keby nemal. Išiel som na elektrotechnickú priemyslovku a v 2. ročníku som sa zoznámil s kamarátom, ktorý mal kamarátov, ktorí založili hudobno-amatérske divadlo v Nitre. Tam som sa... Išiel som na taký konkurs, dostal som sa do toho divadla a odvtedy je to moja droga, sa dá povedať. Takže už to išlo potom tak ďalej. Veľakrát to býva veľmi ťažké v tom, že keď sú napríklad nejaká veľmi smutná udalosť v rodine, tak keď je to nejaký blízky človek, tak väčšinou si človek zoberie aj voľno, ale sú situácie, častokrát musíme hrať a bizarne hráte zrovna komédiu, no musíte to nejak prepnúť v hlave a nemyslieť na to a nejak zakoncentrovať sa na tú inscenáciu, ktorú robíte a potom pustiť na seba reálny život. No, je to celé v hlave, takže, ale tie situácie sú niekedy ťažké. Niekedy je to také, že nemám svoj deň a niekto ma stretne na ulici a má pocit, že aký som namyslený, arogantný alebo neviem čo, ale človek musí pochopiť, že aj my máme svoje dni a tým, že sa pohybujeme, nechodíme podzemnými chodbami, ale medzi ľuďmi, no tak raz je to tak, raz je to tak. No. Áno, divadlo je také vzájomné. My z toho javiska sa snažíme odovzdať maximálnu možnú energiu a keď sa vracia ten feedback od divákov, tak veľakrát príde aj k takej spoločnej katarzi, že aj my zažijeme veľmi príjemný pocit tým, že nám tí diváci vracajú tú energiu, ktorú im dávame z toho javiska. Ono sa toto častokrát stáva pri denných seriáloch, takže ja keď som točil ešte pred pár rokmi Panelák a hral som tam v úvodzovkách, poviem, takého zabrzdeného Karola, tak sa mi to častokrát stávalo. Prišiel som na pumpu a tam sa dvaja pumpári zrovna hádali o mne, že je fakt taký mimo ten chlapec a ten druhý hovorí, že nie, že to je len herec, on to len hrá. A ja som tam prišiel a on mi hovorí, no, povedzte niečo. Ja hovorím, že no, tak zaplatil by som tento účet. Že vidíš, úplne normálny chlapec, vôbec žiadny debil to nie, nejak si mi hovoril. Proste tak sa tam akože, tak to bola taká bizarná situácia, ale častokrát to býva s tým, že spojení, keď vyliezate na toho človeka v nejakom dennom seriáli, alebo máte nejakú veľmi, veľmi silnú postavu, ale my to len hráme. No. Takže keby som hral vraha, no, tak si snad nebudú všetci myslieť, že som naozaj sný vrah. Divadlo mi dáva veľmi, veľmi veľa. Divadlo aj z hľadiska toho, čo robím, a keď sa ma niekto pýta, že aký je rozdiel medzi divadlom, filmom, seriálom a tak ďalej, tak divadlo, zrovna aj tu Teatro Tatro, jak som vyštudoval v ŠMU a začal som s Teatrom Tatrom, tak Teatro Tatro je pre mňa veľmi, veľmi špecifické a vynikajúce divadlo, lebo je to niečo medzi filmom a divadlom a veľmi šialene ma to nabíja energiou, aj moje domovské divadlo, samozrejme divadlo Astorka.